Dobrý deň, vitajte na Liptove. Nachádzame sa v Liptovskom Mikuláši na sídlisku Podbreziny. Ak hľadáte do dlhodobého nájmu dvojizbový byt za rozumnú cenu, máme v tomto bytovom dome. Tak a sme tu. Celkom slušný výhľad na Podbreziny a na mesto. A čo byt? Byt? Pekný pôvodný stav. Poďme si ho pozrieť. Byt sme videli a to najdôležitejšie na záver. Cena? Cena 450 € plus poplatok za internet. Ak máte záujem, píšte, volajte, faxujte, telefonujte alebo rovno príďte. Dovidenia. Dovidenia.